Ak ste si k zázračnému plotu zakúpili doplnky ako kvapkové zavlažovanie a fóliu Chevitex, tieto uložte až po vysadení a skrátení rastliniek. Fólia Chevitex chráni pôdu pred vysušením a zabráni rastu budín. Kvapkové zavlažovanie zase zaručí dodanie dostatočného množstva vody pre vaše rastliny. Položte fóliu vedľa zasadených rastlín a vyrežte otvory pre rastliny. Potom položte hadicu kvapkového zavlažovania. Nakoniec umiestnite fóliu Chevitex na rastliny. Ochrannú fóliu môžete zakryť zemou, mulčovacou kórou alebo kamienkami.